No, toto je zo strých vecí, ktoré sa udiali za posledný čas, čo som nevydal vlog. Preto, lebo som na to určite mal veľa času, ale robil som iné veľmi podstatné veci. Tak. Preverná školská prestávka. Tak je tak. Môžeme začať. Môžete vidieť Slimline. Toto Filip není, toto je Mišo. Ale, keď chcete vidieť Filipa, tak môžete pozrieť túto dosku, hrubú, Square. Čiže Square Edge, čiže Filip je tučný pes. A tu je Marková kuchyňa. Pravý oľašský cigáň musí mať zlaté všetko. Áno. A Michal, to je typ, ktorý by si dal z tohto spraviť celú kuchyňu. Bo on je taký farmár a to je pletené vrece. A do takého zemiaky dáva. Čiže no áno, to je všetko v mojej prezentácii. V tomto zázraku. A to je Rudo. A čo má Rudo? Menej percent zo stolu ako ja. No čo? Jak? Proste ti toto napadne dať sa tu vedľa. Tento vozíkom čo chce? Hej! Nejak mu to skáče. Mám jak skacka to vozíka. A ste môže ísť na cestu vôbec? Neviem. Tam som si chcel oblek vybrať, ale tuto veľký chujovec. A nasadneš do toho vôbec? Asi kokot. Takže... Ja neviem, že všetko jedno. Môžeš vrať. Hej! Zelený kamión by som povedal. No, podporujeme. No čo, aj do neho nastúpiš? Chceš to vidieť? No áno. Jani. Joj. No nič. Na pohodu bol aj horšie. Hadí muž. Takže Fabia nemá zvuk. Daj tomu. Extrém. Dneska ráno som vstal. Najedol som sa. Perfektne naskočil do auta. No, to mi nesedí. Sadol do auta. A išiel 100% na čas do školy. Ako vždy. A hlavná vec je to, že tento týždeň máme praktickú maturitu. Tak, máme krásne ráno. Tak prasanti. Kam jazdím? A to je dobré. Dneska parkujem, tu som sa rozhodol. A David je taktiež. No dobre, pekný deň. Kúpni, to ti potiahnem. Pamätný kameň, ideme pozrieť. Ako je na tom? Ne? Sú tam aj iniciály 2024. Sme tam. Navždy v tejto škole. Potom keď budú meniť obklady, tak si to vezmem domov. Tak veru. Však je tak. Vážny je chlapec.
Bum. A nevedel ako.